Vedeli ste, že cibula je jednou z najčastejšie pestovaných plodín na svete? No paradoxne, pri nej záhradkári robia tie najfatálnejšie chyby. Vitajte pri dnešnom videu. Dnes sa ponoríme hlboko do tajomstiev pestovania cibule. Ak ste si doteraz mysleli, že stačí pichnúť cibulku do zeme a čakať na zázrak, pripravte sa na poriadny šok. Sľubujem vám, že po pozretí tohto videa zistíte, prečo vaša úroda doteraz nedosahovala svoj plný potenciál. A naučíte sa, ako vypestovať cibulu takú obrovskú a sladkú, že nebudete veriť vlastným očiam. Mnohí si myslia, že tajomstvo úspechu spočíva v drahých hnojivách, ale pravda je úplne inde. Budeme búrať mýty a odhalíme tvrdú realitu záhradkarčenia. Tak čo, ste pripravení zistiť, či patríte k tým, ktorí cibulu nevedomky trápia? Dajte mi vedieť do komentárov, aká bola vaša najväčšia doterajšia úroda a poďme na to. Skôr než sa pustíme do odhaľovania chýb, poďme si ujasniť základy. Cibula sprevádza ľudstvo už tisícky rokov. Stavitelia pyramíd ju jedli pre silu a dnes je absolútnym základom každej dobrej kuchyne. V našich končinách pestujeme cibulu predovšetkým dvoma spôsobmi. Prvým je použitie sadádzačky, čo sú vlastne malé, už predpestované cibulky z predchádzajúceho roka. Je to rýchle a obľúbené. Druhým spôsobom je pestovanie z priesad, teda zo semienok, ktoré si vysejeme skoro na jar. Tento spôsob je síce prácnejší, ale často prináša oveľa väčšie, zdravšie a trvanlivejšie plody. Oba prístupy majú svoje špecifiká a pri oboch na vás číhajú skryté pasce. Aby sme pochopili, prečo cibuľa niekedy nerastie, musíme sa pozrieť na svet jej očami. Je to rastlina, ktorá miluje slnko, neznáša konkurenciu a má veľmi špecifické požiadavky na priestor. Ak jej neporozumieme, ona nám to vráti v podobe malých, horkých alebo hnijúcich plodov. Poďme si teda rozobrať 8 najčastejších omylov. A sme pri prvom a možno tom úplne najčastejšom probléme, ktorým je zlá príprava pôdy a šialenstvo okolo hnojenia. Existuje obrovský mýtus, že čím viac čerstvého hnoja do zeme pred výsadbou dáte, tým väčšia zelenina vám narastie. Pri cibuli je to absolútna a doslova smrteľná lož. Predstavte si, že by ste malému bábätku naservírovali obrovský, ťažký a mastný steak. Presne to robíte cibuli, keď ju posadíte do čerstvo pohnojenej zeme. Cibuľa neznáša priame organické hnojenie. Čerstvý hnoj obsahuje priveľa agresívneho dusíka, ktorý doslova spáli jemné korienky. Namiesto toho, aby sa rastlina sústredila na tvorbu krásnej, pevnej hlávky pod zemou, začne blázniť. Vyženie obrovské, tmavo-zelené a hrubé listy, no pod zemou zostane len malá, mäkká gulička, ktorá vám po zbere do 2 týždňov zhnie. Ďalším dôsledkom je, že takáto cibuľa priláka všetky možné mušky a škodcov z okolia. Ako to teda urobiť správne? Pôdu musíte pripraviť už na jeseň, ideálne pridaním kvalitného, dobre vyzretého kompostu, ktorý sa cez zimu krásne rozloží. Ak sadíte na jar, zvoľte záhon, kde ste hnojili pred rokom alebo 2 pre inú zeleninu. Cibuľa miluje vzdušnú, ľahkú a priepustnú pôdu, kde sa jej korene môžu voľne dýchať. A nie ťažké, premokrené blato plné čerstvého amoniaku. Toto je základný kameň vášho úspechu. Poďme na ďalšiu obrovskú chybu, a to je netrpezlivosť a zlé načasovanie výsadby. Keď na jar zasvieti prvé teplé slniečko, mnohí záhradkári vybehnú von a hneď pchajú sadádzačku do zeme. Tu narážame na známy mýtus, že cibuľa znesie zimu, tak ju treba dať do zeme čo najskôr. Áno,
Znesie zimu, ale za akú cenu? Predstavte si, že by vás niekto v plavkách vyhodil do snehu. Asi by ste spanikárili a hľadali rýchly spôsob, ako prežiť. Cibuľa reaguje úplne rovnako. Ak malú cibuľku vložíte do pôdy, ktorá má len pár stupňov nad nulou, alebo ak ju po výsadbe zasiahnu silné jarné mrazy, rastlina dostane teplotný šok. Tento šok v jej genetickej pamäti zapne poplašný signál. Cibuľa si povie, že jej ide o život. A tak namiesto pokojného budovania hlávky okamžite prepne do režimu rozmnožovania. Výsledkom je, že vyženie hrubú stonku a vykvitne. Tomuto javu hovoríme vybiehanie do kvetu. Ako náhle cibuľa vytvorí kvet, je koniec. Hlávka už nenarastie, zostane tvrdá a prakticky nepoužiteľná na dlhodobé skladovanie. Preto musíte počkať. Pôda by mala byť prehriata aspoň na 10 až 12 stupňov Celzia. Trpezlivosť sa tu skutočne vypláca a tých pár týždňov čakania vám zachráni celoročnú úrodu. Tretím zásadným problémom je samotná technika výsadby, konkrétne hĺbka a vzdialenosť. Tu panuje ďalší veľmi rozšírený mýtus. Ľudia si myslia, že čím hĺbšie cibuľku zatlačia, tým pevnejšie bude sedieť a tým lepšie narastie. Omyl. Cibuľa nie je zemiak. Predstavte si, že sa snažíte nafúknuť balón vo vnútri úzkej a pevnej drevenej krabice. Nemá sa kam rozpínať. Ak sa dá začku, zasadíte príliš hlboko, ťažká pôda jej nedovolí zväčšiť svoj objem. Bude sa dusiť v tme a vlhku, čo vedie k deformáciám a hnilobe. Správna technika je taká, že do pripravenej mäkkej zeme urobíte len plytkú ryhu. Cibuľku do nej jemne posadíte tak, aby jej vrchná špička, teda krčok, mierne vykúkala nad povrch pôdy. Nikdy, naozaj nikdy ju na silu nezatláčajte palcom do tvrdej zeme. Tým jej zničíte zárodky koreňov na spodnej strane, čomu sa hovorí podciblie. Ďalšou chybou je sadenie príliš nahusto. Cibuľa potrebuje okolo seba osobný priestor. Ak nemajú hlávky aspoň 10 cm voľného miesta od seba v riadku, budú si navzájom kradnúť vodu, svetlo aj živiny. Zostanú malé a neduživé. Vždy nechajte medzi riadkami aspoň 25 cm, aby vzduch mohol voľne prúdiť, čím predídete plesňovým ochoreniam. Teraz sa pozrime na špecifika pestovania cibule z priesad, teda zo semien. Mnoho ľudí sa tohto spôsobu bojí, lebo vyzerá zložito a panuje mýtus, že sadenice sú príliš krehké na to, aby prežili presádzanie. V skutočnosti je cibuľa zo semienok často odolnejšia a tvorí krajšie hlávky, ale len ak neurobíte jednu vážnu chybu. Tou chybou je, že necháte priesady na parapete rásť do nekonečna, bez zásahu. Keď vysejete semienka, niekedy vo februári do nádob, vyrastú z nich dlhé, tenké a slabé vlásky, ktoré sa začnú ohýbať a lámať. Ľudia sa boja týchto rastliniek dotknúť, ale tajomstvo úspechu spočíva v jarnom zostrihu. Predstavte si to ako návštevu kaderníka. Keď si dáte podstrihnúť zničené končeky, vlasy zosilnejú. Presne to isté platí pre cibulové priesady. Keď dorastú do výšky asi 15 cm, zoberte čisté nožnice a nekompromisne ich skráťte na polovicu, teda zhruba na 7 alebo 8 cm. Možno vám to bude pripadať kruté, ale rastlina vďaka tomu presmeruje energiu z dlhých listov do budovania silného koreňového systému. Tento proces môžete zopakovať aj 2-krát, kým nepríde čas na presun do záhrady. Pred samotnou výsadbou von ich nezabudnite otúžovať. Postupným zvykaním na vonkajšie teploty zabránite šoku, ktorý sme spomínali už predtým. 5. veľký problém súvisí so zavlažovaním.
Voda je život, o tom niet pochýb, ale pri cibuli sa záhradkári často menia na extrémistov. Buď ju nechajú úplne uschnúť, alebo ju polievajú každý jeden deň. Existuje mýtus, že cibula potrebuje neustále mokrú pôdu, aby rýchlo rastla. Realita je však taká, že cibula je trochu ako ťava. Dokáže si udržať vlahu vo svojich listoch a hlávke, ale jej koreňový systém je mimoriadne náchylný na utopenie. Ak ju budete polievať denne, pôda sa zmení na blato bez kyslíka. Korene začnú hniť a cibula sa stane dokonalým terčom pre hubové ochorenia a plesne. Je zlaté pravidlo znie, že musíte sledovať fázy jej rastu. V prvej polovici sezóny, keď cibula buduje zelenú hmotu a zakoreňuje sa, potrebuje pravidelnú vlahu. Polievajte vydatne, ale nechajte vrchnú vrstvu pôdy medzi zálievkami mierne presknúť. Úplne iná situácia však nastáva v druhej polovici leta, keď sa už hlávka formuje a zväčšuje. Vtedy musíte vodu rapídne obmedziť. Približne mesiac pred plánovaným zberom by ste mali zálievku zastaviť úplne. Cibula potrebuje dozrieť v suchu. Ak do nej budete liať vodu až do konca, napije sa ako špongia, popraská jej šupka a v pivnici vám veľmi rýchlo splesnivie. Jemná rovnováha medzi vlahou na začiatku a suchom na konci je kľúčová. Presúvame sa k 6. bloku, ktorý nadväzuje na našu prvú tému, no ide viac do hĺbky. Týka sa letného prihnojovania a obrovskej dusíkovej pasce. Mnoho pestovateľov žije v mylnej predstave, že ak začnú cibuli uprostred leta žltnúť špičky listov, je hladná a okamžite ju treba zaliať tekutým dusíkatým hnojivom. Toto je zásadný omyl. Predstavte si, že staviate dom. Na začiatku potrebujete veľa tehál a malty na steny. Ale keď už idete robiť strechu, tehly vám nepomôžu. Dusík je skvelý na jar, pretože podporuje rast zelených listov. Ale v lete, keď cibula potrebuje budovať samotnú hlávku pod zemou, jej dusík doslova škodí. Ak ju v júli pohnojíte dusíkom, rastlina dostane falošný signál, aby pokračovala v raste listov. I výsledkom bude cibula s obrovským zeleným chocholom, hrubým a dužinatým krčkom, ktorý nikdy poriadne nezaschne. Takáto cibula sa nebude dať uskladniť a rýchlo podľahne hnilobe. Čo teda cibula v lete naozaj potrebuje? Potrebuje draslík a fosfor. Tieto prvky pomáhajú hlávke vyzrieť, získať tú správnu pevnú štruktúru a krásnu farbu šupky. Výborným a prirodzeným zdrojom draslíka je obyčajný drevný popol. Stačí ho jemne rozsypať okolo rastlín a jemne zapracovať do vrchnej vrstvy pôdy. Dodá cibuli presne to, čo potrebuje pre dlhú trvanlivosť. 7. chyba, ktorú robí takmer každý poriadku milovný záhradkár, je agresívne okopávanie a boj s burinou. Všetci vieme, že cibula neznáša konkurenciu. Má slabý koreňový systém a ak ju prerastie burina, tá jej zoberie všetko svetlo a živiny. Preto je odstraňovanie buriny nevyhnutné. Ale panuje tu škodlivý mýtus, že pôdu okolo cibule treba neustále a do hĺbky kypriť motikou, aby dýchala. Toto je obrovská chyba, ktorú môžeme prirovnať k tomu, ako by ste sa snažili urobiť precíznu operáciu srdca s pomocou hrdzavej lopaty. Korene cibule totiž nerastú hlboko do zeme. Sú rozprestreté veľmi blízko pod povrchom pôdy, často len pár centimetrov hlboko. Ak vezmete motiku a energicky začnete sekať burinu tesne okolo hlávok, s najväčšou pravdepodobnosťou popretínate aj tie jemné cibulové korienky. Rastlina utrpí šok, zastaví svoj rast a hlávka už nezväčší svoj objem. Ako teda udržať záhon čistý, bez toho, aby sme cibulu zabili? Najlepším spôsobom je jemné ručné pletie v čase, keď je burina ešte veľmi malá.
Ideálne je to robiť po daždi, keď sa dá burina ľahko vytiahnuť aj s koreňom. Ďalším fantastickým trikom je mulčovanie. Ak na začiatku sezóny pokryjete voľnú pôdu okolo cibule tenkou vrstvou suchej slamy alebo pokosenej suchej trávy, zabránite rastu buriny a zároveň udržíte v pôde ideálnu vlhkosť. A prichádzame k poslednému, no kritickému bodu, ktorým je zber a posadnutosť váľaním vňate. Počuli ste už niekedy radu od starších susedov, že ak cibula nechce dozrieť, treba jej tú zelenú vňať na silu pošliapať a zlomiť k zemi. Toto je snáď ten najhorší záhradkársky mýtus, aký kedy vznikol. Predstavte si, že by vás niekto udrel po hlave, aby vás prinútil rýchlejšie zaspať. Zlomenie vňate na silu je pre rastlinu devastačné. Tým, že mechanicky rozdrvíte krčok cibule, vytvoríte obrovskú otvorenú ranu. Do tejto rany sa okamžite dostanú baktérie a spóry húb priamo z pôdy. Takáto cibula vám v komore začne hniť od stredu do niekoľkých týždňov. Pravda je taká, že cibula presne vie, kedy je pripravená. Keď je hlávka dorastie do maximálnej veľkosti a začne dozrievať, z vňate sa prirodzene stiahnu všetky živiny dole do cibule. Vňať sama od seba zmekne, zožltne a ohne sa k zemi. To je ten správny signál. Keď uvidíte, že zhruba polovica až 2/3 rastlín v záhone prirodzene poľahli, je čas ich jemne vytiahnuť zo zeme. Po vybratí ich neschovávajte hneď do tmy. Nechajte ich ležať na záhone na slnku niekoľko dní, ak nehlásia dážď, alebo ich preneste pod vzdušný prístrešok. Musia poriadne preschnúť, až keď je vonkajšia šupka tenká a šušťavá ako papier a vňať je úplne suchá, až vtedy môžete cibuľu uskladniť na zimu. A sme na konci našej cibulovej cesty. Ako sme si práve ukázali, pestovanie naozaj veľkej a zdravej cibule nie je o šťastí, ale o porozumení tomu, čo táto rastlina skutočne potrebuje a čomu sa musí vyhnúť. Niekedy stačí malá zmena, ako napríklad nezatláčať cibuľky do tvrdej zeme, zdržať sa letného hnojenia dusíkom, alebo nechať vňať, aby si prirodzene ľahla sama a výsledky budú priam šokujúce. Predstavte si ten moment na jeseň, keď zo zeme vytiahnete pevné obrovské cibule, ktoré vydržia v komore celú zimu bez jediného náznaku hniloby. To je ten pravý záhradkársky úspech. Zhrňme si to. Základom je ľahká pôda bez čerstvého hnoja, trpezlivosť pri jarnej výsadbe, správne zavlažovanie a jemný prístup pri okopávaní. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste so mnou zostali až do konca. Verím, že tieto rady vo svojej záhrade využijete. Ak sa vám video páčilo a našli ste v ňom užitočné informácie, budem nesmierne rád, ak stlačíte tlačidlo odberu a dáte videu like. Vaša podpora nám pomáha tvoriť ďalší obsah. A teraz mám na vás poslednú otázku. Ktorá z týchto 8 chýb vás prekvapila najviac? Alebo ktorú ste doteraz vo svojej záhrade nevedomky robili? Napíšte mi o tom dolu do komentárov, rád si prečítam vaše skúsenosti. Vidíme sa pri ďalšom videu.